Je to mačacia terapia, samozrejme, tak ako je kanisterapia, tak Vierka Hajnalová robí... Felinoterapiu. Tak sa to odborne volá. Felinoterapeutka, hej? Sú na to špecializované mačky? Výborné. Áno, musia. Aby sme o nich nerozprávali, viem, že ich tu máte. Jej. A mačky môžeme zobrať do štúdia, môže, len nemôžeme sa s nimi mojkať. Dobre? Oh. To znamená, že ak sa podarí, tak asistenti ich prinesú, alebo teda jednu, dve, koľko ich máme? Dve tu mám, ináč mám tri. Čím sú mačky, ktoré sa používajú na takúto terapiu špecifické? No, musia byť hlavne neagresívne, musia zvládať hluk, musia prejsť nejakým výcvikom. My máme absolvovaný kurz felinoterapie, tam sú skúšky a... No, poďte, dievčatá. Získajú certifikát, chlapci. Chlapci. Sú to chlapci. To ty si znalec, Vládko. Ja to cez tú brúšku nevidím, ale... A pre alergikov nemáte môžem? Nejakého? Tieto moje mačičky, môžem povedať rasu mačičiek, plemeno. Čo by ste nemohli? Devon Rex, oni bývajú aj takí... Ježiš, to je krása. Také kratšiu srstičku majú. Toto je... To je krásne. Hop, Huginko, nechce sa ti ísť. Toto je Hugo, ten má 5 rokov. Ja pracujem s autistickými deťmi. A tento typ, toto plemeno je veľmi vhodné, lebo je absolútne neagresívne, je príjemné. A nemá veľa srsti. Nemá veľa srsti, takže možno pre tých alergikov môže byť vhodnejší. Ale ja mám pocit, že pán Božko mu nedal srdce, ale do očí mu zase pridal. Ono je to také zvláštne plemeno. Má veľké uši, tá srstička môže byť buď takáto holejšia, na tých chvostoch, nožičkách má takú dlhšiu. Aj toto je chlapec? Áno, toto je Felixko. Felix, a to znamená, že účinky tej mačacej terapie sú aké? Felix, poď. Účinky, ja sa teda špecializujem na... Ináč podržať, vy ste ho nemohol. Budem zdravší? Určite. Hugo, buď dobrý. Psychicky sa vyrovná. Vyberieme Felixka. Hugo trošku škriap. Ale no tak. Poď sem, Felix. Ale inak fajn. Poď. Krásne. Tie uška. Je to Felixo. Ja robím Felixovi sa nechce. Nechce. Ja robím felinoterapiu od roku 2014 s autistickými deťmi. A najdôležitejšie je na tom zbavovať ich stresu, úzkosti, keď hladkajú mačičky. A pomáha to? Určite, určite pomáha. Počkaj, nemôžeš ísť na zem. Keď zažijú takéto príjemné pocity s tými zvieratkami, mačičkami na felinoterapii, tak potom sa lepšie. Felixovi sa tu nepáči. Asi toho dáme možno, že do... No, poď domov. Do taštičky. Môj zlatý, takže lepšie sa potom s nimi pracuje, zlepšuje sa tam komunikácia. Keď tieto naše detičky na felinoterapii hladia mačičky, ja im ich prikladám na teličko, oni ich môžu česať, krmiť. Nosím taký doktorský kufriček a strašne radi liečia mačičky. A tým, že aj toto plemeno je, jak ste sa dotkol, je taký teplejší. Som zistil, že ich češú až veľa. No, ale je taký teplejší. No a pritom si zlepšujú jemnú motoriku. A môžem povedať taký jeden zážitok, čo mám. Som mala chlapčeka s obrnou a po felinoterapii mi povedala jeho opatrovateľka, že ten chlapček, tie skrehnuté ručičky, ako mal tie spazmy, tak potom celý deň po felinoterapii má uvoľnené, môže s nimi lepšie pracovať. A keď odchádzate, nie je im smutno tým deťom za mačkami? Veľmi, veľmi, majú to veľmi radi. Veľmi. A nejaký talizman im nechávate, alebo nejakú fotku z toho majú? Ja, autisti majú radi rituály, tak ja počas tej felinoterapii mám nejaké rituály zavedené, tak na začiatku nakrmíme a na konci im nakreslím na ručičku taký obrázok mačičky. Oni, keď sa potom večer kúpu alebo sprchujú, tak nechcú si to zmazať na ten príjemný pocit, takže kúpu sa hore rukami alebo sprchujú. Ďakujeme veľmi pekne. Vierka Hajnalová je náš tretí tajný host, respektíve veľmi milý, už tajný nie. Ďakujeme veľmi pekne.